Ahoj Marci. No, ako teda opísať 3 mesiace s tebou? V prvom rade je to slovo vďačnosť. Som veľmi vďačná, že si ma vybrala, že som mohla byť súčasťou tvojho programu, tvojej úžasnej cesty a že si ma mohla sprevádzať na tej mojej premene. Dalo mi to veľa. Ťažko sa mi rozpráva, lebo som tak dosť veľmi emočný človek a tak sa mi stále tlačia slzy do očí, pretože som prešla kus cesty, ktorý nebol vždy ľahký. 3 mesiace prešli ako voda, ani sa mi nechce veriť, že už je koniec. A miestami to bolo ťažké, hlavne naučiť sa piť. Niekto si pomyslí, že veď akože, čo je tam, piť vodu. Ale je to sakra ťažké. Takže v prvom rade bolo dôležité naučiť sa piť, naučiť sa viacej jesť a vlastne úplne prestaviť hlavu, čo bolo asi najťažšie, si myslím. Ale hlavne, čo je najdôležitejšie, nájsť v sebe silu, stať sa sebavedomou, milovať samu seba, tak ako sme, nehľadať nejaké výhovorky alebo nehľadať na sebe len tie zlé veci alebo tie negatívne veci, ale hlavne vyviesť na povrch to dobré, to pozitívne. A myslím si, že sa mi to celkom darí. Ešte zďaleka určite nie som na konci mojej cesty, aj keď som na konci mojej premeny. Ale tá samozrejme pokračuje ďalej, pretože je to už taká rutina, že už si neviem ani predstaviť nejak inak fungovať. Hlavne by som tiež chcela poďakovať aj svojmu manželovi, ktorý sa od úplného začiatku ku mne pripojil takisto. Čiže sme v tom boli spolu a tým pádom to bolo oveľa jednoduchšie a ľahšie. Navzájom sme sa podporovali, navzájom sme sa ťahali, ako sa povie v úvodzovkách. A tak Marci, strašne veľmi ti ďakujem. Celé roky som ťa sledovala takto z diaľky. Veď vieš, poznáme sa už veľmi dlho. A v podstate myslím, že to slovo vďačnosť vyjadruje asi úplne všetko. Vďačnosť, láska, že si vo mňa verila, aj keď možno ja miestami už v sebe nie, ale nevzdala som to, bojovala som do víťazného konca. Schudla som krásnych 6,8 kg. Nie je to možno veľké číslo, ako by som na začiatku očakávala, že schudnem možno 10-15 kg alebo tak. Ale keďže mám zdravotné obmedzenia a nejaké tie bloky z minulosti, ktoré musím v prvom rade odstrániť a pracovať na nich, tak myslím si, že tento minus 6,8 kilový úspech je pre mňa mega bomba. Všetko oblečenie mi je veľké. Padajú mi nohavice, sú mi veľké bundy, trička, svetre. Takže určite budem musieť obmeniť troška šatník, čo ma veľmi teší. A každému by som odporučila sa vydať na tú cestu z Marci, pretože vie, čo robí, vie vás presne nasmerovať, vie, ako s vami pracovať a hlavne, čo je najdôležitejšie, ukáže vám smer, keď už vy neviete kam, navedie vás na tú správnu cestu a čo je tiež dôležité, keď máte pocit, že zlyháte
alebo že zlyhávate, tak Marci nejakým predivným, zázračným spôsobom vám pošle správu alebo video, alebo práve v ten deň sa vyskytne v tej premene také video, ktoré práve v tom momente potrebujete počuť. Čo sa stalo aj mne, keď už som si myslela, že už nevládzem a že už ďalej to nepôjde, tak vtedy práve prišlo video. Za mňa boli úplne topky vlastne webináre a podcasty a hlavne tie videá, keď bol týždeň s názvom Šťastný život, tak za mňa toto bolo úplne že mega pecka. Odporúčam každému, aby si aspoň raz v živote skúsil túto cestu a túto premenu, pretože fakt je to, že wow. Ľudia, poviem vám, neverila som tomu, bola som skeptická, troška opatrná. Zo začiatku tak akože, že no, skúsim, idem bojovať. Ale potom to bol fakt ten wow efekt, kedy som každú chvíľu zisťovala, že wow a toto, wow a tamto. Proste strašne veľa momentov. Nedá sa to opísať v jednom videu, čo všetko človek prežije za tie 3 mesiace. Ale Marci vás dokáže povzbudiť, dokáže vás podporiť, dokáže vás nakopnúť a zdvihnúť vám náladu, zdvihnúť vám sebavedomie, vie presne, kedy potrebujete ten doťuk, taký tú bodku, kedy vás to tak troška zase poposunie a kedy naberiete druhý dých a vlastne idete a bojujete z plných síl ďalej. Marci, ešte raz ti zo srdca veľmi, veľmi ďakujem. Si úžasná. Robíš úžasnú prácu. Pomáhaš nám, skleslým ženám, ktoré si nevedia so sebou rady. A to chudnutie je fakt len čerešnička na torte, pretože aj keď som schudla len 6,8 kg, tie centimetre tam boli rapidne viditeľné a sú rapidne viditeľné. Takže pre mňa je toto smerodatné, že tie centimetre tam šli dole, že sa cítim lepšie, že mám lepšiu náladu a hlavne, že to nastavenie hlavy je úplne iné, že dokážem reagovať na určité veci iným spôsobom ako doteraz. Nereagujem prchko, prehnane alebo proste nejakými výlevmi ako kedysi, ale proste človek dokáže vlastne reagovať troška inak, keď je troška inak nastavený. Takže určite je to v podstate pre mňa veľkým prínosom a ešte raz zo srdca ďakujem a mám ťa veľmi rada, Marci. Každému odporúčam, aby si túto cestu vyskúšal, pretože kým si to človek nevyskúša, neprejde tou cestou sám, tak nikdy nedokáže pochopiť alebo možno nejak prežiť tie naše emócie, ktoré sme my prežili a ktoré sme my prešli počas tej našej cesty. Takže silno objímam a